to nechal vyhrať. Ja pomáham a chránim. No tak zachraň môj žalúdok a pomôž mi, aby som mohol ísť s Tereskou na zmrzlinu. Dvojicu. Chodík Janovi, ten má... No, on má aj smolkovú. Aj mákovú. Tak čo, pomôže mi? To zblížiš aj sám. Počuť. Teraz nemôžem. Musím zistiť, prečo hentí dvaja už hodinu zabíjajú jeden chôl. Určite to máme nejakú súvislosť s tým našim právom. Ale nie. Strýko im dá občas nezmyselnú ropu, aby stále nesedeli v krčme. Na svete. Ale môžem ti povedať dobrú reštauráciu v meste. Nie, Peter chce nejakú vašu špecialitu. Ďalší týždeň. Dobre. Mám ti zarezervovať stôl? Môžeš. Dobre. A čo, nejaké rytinčo? Nie. Slačikové kvartetné Nie. sviečky? Nie, to určite nebude potrebné. Dobre, o týždeň zarezervujem. Ďakujem. Ale Peter, ja som iba nejakou cestou. Vybavoval som povolenia halou, techniky, staral som sa o poľovníkov, proste administráciu. Ale poď. Rovnako ako sekretárka, šofér, upratovačka, nepúšťali ma k zásadným informáciám. Nerozumieš, ty si dobrovoľne strašil ma, prečo do tých svístiev. Keby si robil kominára, si toho súčasťou. Budem to ľutovať do konca života. Tak toto nikomu nepomôže. A tam tých nosoročov môžu vezme. Akým nosorožstvom? Pred chvíľou som držal v rukách ďalšie nosoročie rohy, na ktorých sa tvoji priatelia dobre náleží. Nie sú to moje priatelia. Kvôli ním zomreli ďalšie nevinné zvieratá. No a kde sú tie rohy teraz? Treba s tým niečo robiť. Tak ty vieš. A nebolo by lepšie, keby som ti mohol pomôcť? Ty mne nepomôžeš. Toto si necháš pre seba a budeš sa o tom držať stále. Naopak. Miro mi vzal lásku. Tak možno ešte nie je všetko stratené. Hovorí sa, dvakrát nevstúpiš do tej istej rieky. Hej, ale niektoré páry to skúsia znova a dokonca aj viackrát. Ale to nebude náš prípad, Silvi. Nikdy nevieš. Alebo už vieš? Miro mi povedal, že ma ľúbi. Ale ja si myslím, že je to tu vy. A možno trochu z nostalgie. Kedy si vám bolo tak fajn. No ale to, kedysi. Teraz sme každý úplne inde. Najlepšie bude, keď sa rozvedieme a začneme od znova. A už každý sám. Ľudka, ja sa nejdem Míra zastávať. Ja viem veľmi dobre, čo má najlepšie, ale mám pocit, že sa snaží, zmenil sa. Zmenil sa. Snaží sa ovládať. Na nej kričí. Pokojil sa. A ja to aj veľmi oceňujem. Aspoň s ním bude ľahšia komunikácia. Aha. Takže si sa vlastne rozhodla. No, to je veľmi ťažké. Ale my sme sa s Mírom pri sebe už dusili. Takto aspoň nemáme nad sebou žiadnu moc a môžeme dýchať. Pekne povedané. A hlavne ja si Míra vážim, ako otca svojich dcer. Ale ja už necítim. Asi som ťa veľmi nepotešil. Ja si budem musieť na to zvyknúť, ale na nejde. Hlavne, aby ste sa vy netrápili. Boli šťastní.
21:45 v televízii Roka na Jojke. Tylko dáš na markízu? Viezernosť vám nepríde a jeho superplace môžeš sa na ňom zviesť alebo vyplakať. A keď prídu strašidlá, on je ten, koho zavoláš. A zavoláš ho znova a znova. 9 z 10 otcov vie, že vďaka výhodnému balíku Magenta One sú na jednotku. Lebo s ním si mobilné volania, internet a televíziu užije celá rodina.